Je piatok 2. apríla, vitajte pri najnovších správach. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes prijala zástupcov Norského centra pre štúdium násilia a traumatického stresu a centra Utoja, ktorí sa s ňou podelili o svoje skúsenosti z obdobia tragických udalostí na ostrove Utoja v roku 2011, kedy bolo zabitých 69 ľudí, väčšinou mladých. Premiérka vyhlásila, že tragédie, akou bol aj 3. maj v základnej škole Vladislav Rybnikar v Belehrade, navždy zmenia krajinu a že nám obeti poskytnú absolútnu podporu. Podľa jej slov celá spoločnosť prechádza cez nepríjemné obdobie plné stresov. Poďakovala sa predstaviteľom Norského centra za ochotu navštíviť Belehrad a ochotu podporiť členov Rady rodičov základnej školy Vladislav Rybnikar, ako aj odborníkov z Inštitútu pre mentálne zdravie, s ktorými viedli rozhovory. Ako povedali hostia, po takýchto udalostiach musí prejsť dosť času, aby sa rodiny obetí spamätali a pozviechali a potrebné je vytvoriť týmy odborníkov rozličných profilov, ktorí poskytnú potrebnú aj psychologickú, ale aj ďalšiu pomoc. Norsko po tragickej udalosti na ostrove Utoja navrhlo programové modely pre prácu multidisciplinárnych tímov s mladými ľuďmi, ktoré preukázali dobré výsledky. Vo veľkej sále Bielej budovy sa dnes konalo 30. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe bolo 32 bodov. Okrem iného bola schválená informácia o miere súladu plánovaných a realizovaných aktivít z podnikateľského programu verejných obchodných spoločností na území obce Stará Pazova. Miestni poslanci podľa nedávno prijatého rebalancu rozpočtu obce vo výške takmer 4,1 miliardy dinárov prijali nové finančné plány všetkých miestnych spoločenstiev a inštitúcií, ako sú turistická organizácia, Dom zdravia, Stredisko kultúry, knižnica, Stredisko sociálnej práce a Materská škola Poletarac a Radosť. Odsúhlasená bola aj správa Červeného kríža Stará Pazova. Poslanci mali pred sebou aj rozhodnutie o vytvorení programu lokálneho hospodárskeho rozvoja a akčného plánu zamestnávania v obci Stará Pazova na roky 2024 a 2026. Odsúhlasili žiadosť stolno-tenisového klubu Fenix 2023, aby vo svojom mene používali názov Stará Pazova a judo klub Červená hviezda dostal právo na užívanie nevyužívanej nehnuteľnosti v blízkosti tzv. Rasadníka Brest. Preberali sa aj ďalšie témy. Z 53 poslancov boli prítomní 40 a v závere odzneli aj poslanecké otázky, ktoré sa týkali napríklad sanácie regionálneho kanalizačného kolektora, autobusového spojenia z Novej Pazovy do Starej Pazovy a odzneli aj niektoré návrhy na zlepšenie školského systému. Včera sa na verejnosť dostala informácia, že školský rok 2022-2023 končí predčasne 6. júna. Dnes riaditelia všetkých škôl v Srbsku dostali list z ministerstva školstva, ktorý sa týkal organizácie známkovania do 20. júna, kedy sa mal pôvodne školský rok zakončiť. Mnohí, ktorých sa to týka vrátane rodičov, ostali nepríjemne prekvapení z takejto náhlej zmeny. Aj učitelia sú prekvapení. Končí sa 6. s možnosťou do 20. aby si žiaci, ktorí nebudú spokojní s návrhom záverečnej známky, žiaci i rodičia, aby mali možnosť ešte do toho 20. aby si poopravali tie, aby odpovedali a potom už sa uvidí, či sa im podarí poopravať tie známky. To znamená, že žiaci, ktorí sú spokojní so známkami, od 6. nemusia chodiť do školy? Asi to znamená to, že nemusia chodiť. Znamená, dopise, ktoré sme dostali, píše, že sa majú realizovať dopunkové hodiny, dodatkové pre tým, ktorým isto tak sú potrebné, aj prípravné hodiny pre žiakov 8. ročníka. Ďalej, všetky druhé aktivity, ktoré sú plánované ročným plánom práce, nám je plánovaná exkurzia, znamená to taktiež ide realizácia, aj to by bolo to. Pri príležitosti osláv Dňa ministerstva vnútra a Dňa polície v nedeľu 4. júna od 11. hodiny v Sriemskej Mitrovici na námestí Čirem Milektiča sa bude konať takticko-technická prehliadka policajného zboru v Sriemskej Mitrovici a oddelenia pre mimoriadne situácie. Na námestí budú vystavené policajné vozidlá rôznych druhov a ďalšia policajná výbava, hasičské vozidlá s výbavou, drony a podobne. Občania, ktorí majú záujem, sú pozvaní na toto podujatie, ktoré bude zaujímavé najmä pre deti a okrem iného tu bude možnosť porozprávať sa s policajtmi, hasičmi a so záchranármi.
Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií zverejnilo dnes nové ceny paliva. Do budúceho piatka cena dízlového paliva bude 182 dinárov za liter, benzín BMB bude stáť 176 dinárov za liter. Vzhľadom na predchádzajúci týždeň ceny zostali nezmenené. Staropazovčanka Jelena Puchačová-Krstičová včera večer v knižnici Dositea Obradoviča predstavila svoju tretiu zbierku poézie s názvom Ľudkice. Knihu venovala synovi Michajlovi, ktorý v úvode povedal, že je šťastný, že jeho mama píše a že všetky deti by mali čítať aj básne, lebo sú veľmi pekné. 58 básni autorka rozdelila do 4 cyklov, v ktorých sa zaoberá vnútorným životom človeka, jeho rozmýšľaním, pocitmi, dilemami a situáciami, ktoré nám život servíruje a musíme cez ne prejsť. Názov Ľudkice voľne by sme mohli preložiť aj ako chrobáčiky alebo pochybnosti, ktoré človeka hryzú a nedajú mu pokaja. Podčiarkuje, že v každom z nás sú také ľudkice, niekedy ich počúvame, niekedy nie, no dôležité je nájsť počas života s nimi harmóniu a súlad. Jelena je povolaním právnička, písaniu sa venuje od druhého ročníka základnej školy a do budúcna plánuje vydať aj ľubostné verše, ktoré už dlhšiu dobu nepísala. Pred plným publikom sa v rámci programu prihovorili aj profesorka srbského jazyka a literatúry Liliana Kremičová a doktorka filozofie a poetka Valentína Čižmárová. Verše za citovala Jelena Metikoš-Michajlovičová. Mladá debatérka staropazovčanka Alexandra Dudičová sa zúčastnila na medzinárodnej súťaži vo Viedni. Keď sa dozvedela o Európskej škole debaty, bez rozmýšľania sa prihlásila a stala sa aj členkou debatného klubu pri právnickej fakulte v Belehrade. Na väčšine súťaží sa zúčastňuje s kolegyňou Nevenou Savičovou z Filologického gymnázia a tímovou prácou získali cenu Decembarac a zúčastnili sa aj vo Viedni, kde po prvýkrát debatovali v anglickom jazyku. Na súťažiach sa Alexandra stretáva s rôznymi témami, ako sú politika, ekonomika, psychológia či kultúrny život. V tejto oblasti sa chce zlepšovať a tohto roku ju čakajú ešte súťaže v Prahe, Splite aj Sofii. Na tohtoročnej súťaži Decembarac bude porotkyňou, keďže vlani túto súťaž vyhrala. O rok by sa chcela zúčastniť aj na súťaži európskeho charakteru. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí včera zverejnil výzvu na predkladanie projektov na kúpu, rekonštrukciu, prístavbu alebo výstavbu nehnuteľnosti budúceho slovenského centra v Novom Sade. Hlavným cieľom poskytnutia dotácie na tento účel je zabezpečiť trvalé sídlo pre reprezentatívne celomenšinové inštitúcie a organizácie Slovákov žijúcich v Srbsku, ktoré pôsobia v oblasti kultúry, médií a vzdelávania a vo svojej podstate majú za cieľ chrániť, zveľaďovať a rozvíjať slovenskú identitu v Srbsku. V tomto centre budú v budúcnosti prebiehať kultúrne, mediálne a iné aktivity Slovákov vo Vojvodine. Projekt má za cieľ odbremeniť slovenské inštitúcie a organizácie od platenia vysokých položiek za nájomné v Novom Sade a vytvoriť tým podmienky na vyššiu podporu programovej činnosti. Všetky podrobné informácie sú zverejnené na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí usz.sk. Gastronomicko-turistické podujatie Sriem v srdci sa bude konať po 7. krát a to v nedeľu 4. júna od 15. hodiny v Bánovciach Dunaj na Školskej ulici. Ide už o tradičné podujatie, kde sa návštevníci môžu zoznámiť s bohatstvom sriemskej kuchyne a tradíciami a nedeľné popoludne môžu stráviť vo veľmi príjemnej kamarádskej atmosfére. Predstavení tu budú mnohí výrobcovia potravín, vína, pálenky a okrem nákupu bude možná aj degustácia. Pripravený bude aj kultúrno-umelecký program. Prihlásených je až 250 účastníkov, medzi nimi aj mnohé združenia žien zo staropazovskej obce, ale aj z okolia, včelári, mesiari, cukrári a bude sa súťažiť o najlepšie sladké a slané kyfle. Organizátorom je občianske združenie EkoBam z Nových Bánoviec a záštitu nad podujatím poskytla obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. Futbal a víkendové zápasy v 29. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. V sobotu o Mladinac z Nových Bánoviec bude hosťovať v Rumenke, kde si zahrá s klubom 1. maj. Podunavac z Belegiša hrá v Šajkaši proti Borcom. Staropazovská jednota má počas tohto víkendu voľno. Vojvodinská liga skupina Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy bude hrať v Pečinciach a proti ním sa postavia futbalisti z klubu Dolný Sriem 2015. Dunaj zo Starých Bánoviec hrá v Indii proti železničiarom. A
ešte Sriemska liga. V nedeľu sa v Golubinciach bude hrať derby medzi Jadranom a Hajdukom z Bežky. Vo Vojke Sremac bude súperiť proti klubu Napredak Meridian z Popiniec. Všetky zápasy začínajú o 17:30. Čaká nás polooblačný víkend, v sobotu dostatok slnka, ale budú aj oblačné intervaly. V nedeľu jasné počasie s častejšou oblačnosťou. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 12, 13 až do 24 či 25 stupňov. Po obidva dni bude fúkať mierne, v sobotu zo severu a v nedeľu z východu. A ešte zo pár mien na záver. Vo Vojvodine dnes meniny oslavujú Vlastimila a Ksenia, zajtra Bronislav a v nedeľu Diviš a Pravoslava. Petica týchto mien dala bodku za piatkovými správami. Prihlásime sa opäť po víkende. Majte sa pekne.